Dobrý deň, milí diváci. Už na jeseň sa budú konať voľby do orgánov samosprávy obcí, známe tiež pod názvom komunálne voľby. Voliť si teda budeme nových alebo staronových primátorov, starostov a poslancov mestských a obecných zastupiteľstiev. Kto môže voliť a kto môže byť volený? Čo hovoria štatistiky o záujme občanov o tieto voľby a na mnohé ďalšie otázky v súvislosti s jesennými voľbami mi dnes v štúdiu televízie Raj odpovie Richard Klimaček, politológ. Vítajte v štúdiu televízie. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Tak pán Klimaček, ako to je vôbec možno z toho historického hľadiska, keby sme začali z tejto strany? Konali sa tie voľby obdobným spôsobom aj predtým, ako vlastne pred 25 rokmi vznikla samostatná Slovenská republika? V roku 1918 teda môžeme hovoriť o tom, že tie voľby prebiehali zhruba podobným spôsobom, ako je tomu tak dneska. Po druhej svetovej vojne, respektíve počas komunistickej éry, tie voľby prebiehali trochu odlišným spôsobom. Tá odlišnosť teda spočívala hlavne v tom, že komunistický režim sa snažil tieto voľby dať čo najviac dokopy a teda v jednom roku sa konalo viacero volieb. Napríklad to boli voľby do krajských národných výborov, do miestnych národných výborov a do okresných národných výborov. To samozrejme malo za následok to, že tie voľby samozrejme mali väčšiu voľbu, počas tých voľb bola väčšia volebná účasť. Ale samozrejme druhý následok bol aj to, že tie voľby boli marginalizované v tom zmysle, že tie samotné voľby nemali až taký velikánsky dopad na tú spoločnosť. Čiže je rozdiel, keď sa teda konajú v jeden rok jedny voľby a de facto je tá volebná kampaň okolo nich o mnoho intenzívnejšia, ako keď je tých volieb niekoľko. No a tak to budeme mať aj tento rok, lebo vlastne od toho 93. sa tie voľby do orgánov samosprávy obcí konajú každé 4 roky. 2018 na jeseň by mali byť teda ďalšie. Kto tie voľby vyhlasuje, aké sú tam tie podmienky? Takže voľby vyhlasuje predseda Národnej rady, alebo respektíve predseda parlamentu. V tomto prípade je to Andrej Danko, ktorý vyhlasí tie voľby 110 dní od dňa konania volieb. Platí tu tzv. Jednokolová voľba. Čo to teda konkrétne znamená? Jednokolová voľba znamená teda, že sa koná z povahy toho názvu iba jedno kolo, v ktorom sa teda určí, kto bude víťaz a vyhráva teda ten, kto získa v tom prvom kole, alebo respektíve v jedinom kole najväčší počet hlasov. V rôznych obciach alebo mestách býva aj rôzny počet poslancov v tých obecných či mestských zastupiteľstvách. Od čoho teda ten počet závisí, koľko poslancov si tí voliči volia? Takže ten počet by sa mal odvíjať samozrejme od veľkosti mesta a jednotlivých tých obvodov. Mal by byť nejakým pomerným zastúpením, čiže keď máme nejaké väčšie volebné obvody, tých poslancov tam bude za tento obvod samozrejme viacej ako za tie menšie obvody. Napríklad v Žiline máme aktuálne 31 poslancov a z tých je napríklad Zahajík, sú tam traja. To znamená, že je to rozmiestnené podľa nejakého počtu obyvateľov a podobne. Najviac však by malo byť 12 poslancov na jeden volebný obvod zo zákona. Čo ak nastane rovnosť hlasov, teda dostane volič hlasovací lístok a potom vlastne volebná komisia pri sčítaní hlasov zistí, že povedzme dvaja poslanci sa rovnako umiestnili na poslednom mieste, tak čo sa potom ďalej koná? No tak keď sa umiestnia na poslednom mieste, až tak moc nehorí de facto, lebo ani jeden. Na poslednom voliteľnom mieste, tak to znamená, že v prípade toho, ak sú na spoločnej kandidátke, tak postupuje ten, ktorý je na tej kandidátke prvý. Ale že by sa toto stalo nejak pravidelne, to je fakt veľmi malá pravdepodobnosť. No a ak napríklad je v nejakej obci, lebo napríklad aj také prípady máme na Slovensku, že buď nemajú žiadneho kandidáta, hlavne v tých malinkých obciach, kde je povedzme 50-20 obyvateľov, ale napríklad je jeden jediný kandidát, ako potom tá voľba prebieha? No tak treba si uvedomiť, že každá tá voľba, aj keď sa vyberá z jedného jediného kandidáta, tak pre toho kandidáta to znamená, že akú má vlastne podporu. Ako tí voliči samozrejme môžu ostať doma s tým, že je tam jeden kandidát a aj tak bude zvolený, ale to, akú podporu mu vyjadria, tak to pre toho kandidáta môže byť tam nejakým jeho spätnou väzbou, že akú má vlastne podporu v tej obci. A ako sa to teda potom volí na ten, ako vyzerá ten hlasovací lístok, volebný lístok? No tak potom hlasovací lístok vyzerá tak, že buď som za toho kandidáta, alebo proti tomu kandidátovi, no a tak väčšina teda by mala hlasovať za tých zúčastnených voličov. To znamená, vyberám si áno, chcem toho starostu, alebo nie, nechcem. A ak nechcú tí občania náhodou, tak čo potom? Tak potom sa môžu udiať nejaké doplnkové voľby, respektíve nové voľby na tohto kandidáta, ale tak je, stáva sa, že skutočne v týchto obciach s takým nízkym počtom obyvateľov nikto ani to primátora, respektíve starostu, robiť nechce. No a ako je to teda s právom voliť? Kto môže v týchto voľbách do orgánov samosprávy obcí alebo teda komunálnych voľbách voliť? Takže pokiaľ sa bavíme v tomto prípade o aktívnom volebnom práve, tak to môžu byť samozrejme všetci občania, ktorí majú trvalý pobyt v obci, v ktorej akože volia.
do ktorej volia. A samozrejme, ešte sú tu ďalšie pravidlá, nemôžu teda byť vo výkone trestu odňatia slobody, prípadne nemôžu byť pozbavení nejakej svojprávnosti, respektíve nejakých právnych úkonov. Uh-huh. A takisto ešte napríklad, čo sa týka ľudí, ktorí voliť nesmú, tak to napríklad sú ľudia zase opačné, tí, ktorí sú zbavení svojprávnosti alebo uh-huh. z tohto rozhodovania, ľudia, ktorí sú vo výkone trestu, alebo potom je tu ešte špeciálny prípad, keď napríklad vojaci vo vojenskej službe nesmú voliť, akože máme tu 5. puk špeciálneho určenia, ťažko asi povie nejaký vojak na misiách, že mm-hmm. prepačte, sú voľby, idem domov, takže mm-hmm. z povahy jeho výkonu nemôže mm-hmm. vtedy voliť. To znamená, že z toho vyplýva ani, že napríklad nemôžem voliť do zahraničia, v týchto voľbách nie je tá možnosť? V týchto voľbách zo zahraničia voliť nemôžete. Uh-huh, uh-huh. Tak hovorili sme teda, kto má právo voliť, kto má právo byť volený. To je ten zásadný rozdiel, teda to pasívne volebné právo. Takže v tomto prípade byť volený môže byť, tak pokiaľ rozlišujeme, či sa jedná o voľbu starostu, alebo... Poďme najskôr na voľbu starostu primátora. Dobre, takže primátorom môže byť volený de facto občan danej obce s trvalým pobytom, ktorý má viac ako 25 rokov. Uh-huh. Samozrejme, na neho platia všetky tie spomenuté pravidlá, kedy samozrejme nemôže byť volený, nemôže si odpíkavať nejaký trest, nemôže byť de facto stíhaný, nemôže byť zbavený tých právnych úkonov, čiže uh-huh. v tomto prípade musí byť týmto spôsobom v úvodzovkách čistý. Uh-huh. A čo sa týka nejakých nárokov na vzdelanie, tak to bola taká väčšia otázka minulosti, ale pokiaľ viem, tak to ešte neprešlo, čiže uh-huh. ešte je to stále také. Tá hlavná podmienka je teda ten vek 25 rokov a spôsobilosť na právne úkony bez úhonnosti. A stále sa ešte teda môže stať, že ten primátor alebo ten starosta de facto nemusí vedieť čítať, ako je v tom niektorých obciach uh-huh, na východe. Uh-huh. No a pre voľby poslancov do mestských alebo obecných zastupiteľstiev? Tam to je de facto podobné s tým, že teda môžu byť volení občania, ktorí majú 18 rokov uh-huh. a so všetkými podobnými. Uh-huh. Hej, to znamená, že ten vek sa tam ako keby posúva nižšie. Aké sú podmienky na ohlásenie kandidatúry na pozíciu starostu či poslanca? Čo teda ten kandidát musí splňať, sme už hovorili, ale ako ďalej postupovať? Dobre, takže v tomto prípade sa bavíme o dvoch možných variantách. Tou prvou je, že je to teda kandidát, ktorý kandiduje za nejakú politickú stranu. Ten v tomto prípade ohlási kandidatúru a tu potom odnese na volebnú komisiu 55 dní pred konaním samotných volieb. V prípade nezávislého kandidáta je to podobné až s tým, že musí teda vyzbierať de facto petíciu so svojou kandidatúrou, kde ju musia podpísať občania. V tomto prípade, keď sa bavíme o Žiline, je to... Spadá to do obce medzi 20 000 a 100 000 obyvateľov. Mm-hmm. V tomto prípade je to petícia o 400 podpisoch. Čiže mm-hmm. tento kandidát musí vyzbierať 400 podpisov, odniesť ho na volebnú komisiu 55 dní pred konaním volieb. Mm-hmm. Dá sa povedať, že je to dosť málo. Na ten počet 20 000 a viac 400 ľudí, keď sa podpíše pod petíciu za nejakého človeka. Ale je to asi teda aj o jeho zodpovednosti, že chcem mať tú podporu a chcem kandidovať. Samozrejme, tak zase on nemá s tými 400 podpismi samozrejme nejakú šancu. Musí on mm-hmm. samozrejme schváliť väčšina tých ľudí, ktorí mm-hmm. budú v tých voľbách akože hlasovať, takže musia tí ľudia poznať. Mm-hmm. To je šancu. V prípade starostu alebo primátora, teda ak sa jedná o mesta, ako je to v prípade poslancov? Napríklad, ak teda majú podporu politickej strany, musia byť členmi tej danej politickej strany alebo akým spôsobom sa majú uchádzať o to, tak chcem kandidovať s podporou takej a takej politickej strany, aby som, povedzme, nemusel zbierať tie podpisy. Tak ako majú postupovať? No tak samozrejme, keď sa jedná o samotného člena strany, tak v tomto prípade nie je problém. Pokiaľ sa jedná o nejakého človeka, ktorý je nezávislý a má teda kandidovať s podporou politickej strany, tak de facto sa... Buď to nejakým spôsobom uchádza o tú podporu tej politickej uh-huh. strany, alebo mu tá politická strana vyhlasí sama a on ho akože de facto musí príjme, uh-huh. keď sa teda uh-huh. o ňu uchádza a tým pádom je to v tomto prípade pre neho jednoduchšie. Uh-huh. A tie podmienky, čo sa týka nezávislosti, rovnako ako pri starostoch, primátoroch, rovnako musí akoby absolvovať, získať tie podpisy od občanov. Aké sú tam tie počty? Sú rovnaké? Pokiaľ viem, tak tie počty sú rovnaké. Uh-huh. To znamená, že už vlastne len podľa tej danej obce, ak chcem kandidovať v menšej obci, tak tých podpisov treba menej, ak samozrejme s veľkosťou počet narastá. Môžeme to takto povedať. Tak je to. Uh-huh. V rámci týchto volieb sa často vytvárajú rôzne také koaličné zmluvy, podpory
politických strán sú rôzne, nemusia to byť vlastne len pravicové, ale vytvárajú sa aj také kombinácie pravicové, lavicové alebo ja neviem, opozičné, koaličné. Čím to môže byť spôsobené? No tak v tomto prípade sa jedná o to, keď nejaký kandidát je akože výrazne v tej obci známy, má pravdepodobne najväčšiu šancu, že uspeje teda, tak tieto politické strany mu vyjadria svoju podporu, aby tým akože prezentovali, že je to teda v úvodzovkách ich človek, ale keď sa jedná napríklad o nejakého kandidáta politickej strany, ktorú chcú napríklad imeniť, dajme to, nebudem uvádzať príklady, tak napríklad dve ďalšie strany alebo viacero ďalších strán sa môže dohodnúť, že vyjadri podporu tomu protikandidátovi a touto podporou sa snaží ho, toho človeka vymeniť. Lebo napríklad niektoré politické strany, už myslím niekedy vo februári, v marci, SAS a Obyčajní ľudia a Nezávislé osobnosti už tú spoločnú koaličnú zmluvu akoby odhlásili, že budú tých kandidátov akoby spoločne vyberať, nasadzovať a podobne. Má to teda nejakú váhu v rámci týchto volieb vytváranie tých koaličných zmluv podľa vášho názoru? No, tak samozrejme môžeme vidieť tú podporu vlastne týchto koaličných zmluv, napríklad čo sa týkalo župných volieb, keď to pani Jurinová vlastne vyhrala. Myslím si, že veľkou časťou sa podpísala práve aj táto koaličná dohoda medzi týmito stranami. A čo sa týka komunálnych volieb, tak si myslím, že väčšinou to je o tých samotných ľuďoch, ktorí sa v tých mestách nachádzajú. Oni tam už majú nejaké to svoje meno, ktorých ľudia poznajú a tie politické strany, ktoré sa pod nich podpíšu, to už je taký kvázi prídavok. To znamená, že podpora danej politickej strany v komunálnych voľbách nemusí zohrávať takú dôležitú úlohu. No kľúčovú nemusí, ale samozrejme môže to byť jeden z faktorov, ktoré môžu tomu kandidátovi pomôcť. A môžeme napríklad hovoriť o tom, že je teda rozhodujúce postavenie toho daného človeka, daného kandidáta. Ako už hovorili ste v predchádzajúcej odpovedi, možno tá známosť toho človeka, nejaká prestíž a podobne. Sú tam napríklad možnosti pre takýchto kandidátov, tak to je známa osobnosť, má za sebou nejaké kroky a podobne úspešné. Tak poďme ho voliť? No tak určite v komunálnych voľbách tento faktor je dosť podstatný, či toho človeka ľudia poznajú, de facto poznajú aj svoji susedia. Keď sa vyskytuje napríklad v mestskom zastupiteľstve, tak si tam môže robiť de facto takúto kvázi politickú reklamu tým, ako tam vystupuje, čo tam robí, čo dosiahol pre mesto alebo pre svoj volebný obvod. Tým pádom už sú to nejaké teda politické body. Ale druhá vec je samozrejme tá druhá stránka, keď sa jedná o tú podporu politických strán. Akože môže to byť de facto neznámy človek, ktorého podporuje viacero politických strán, robia mu mega kampaň, všade ho vidíme, vyskočí na nás de facto z konzervy v Tesku, keď si ho kúpime. Ale to samozrejme nemusí byť kľúčové. Ale na druhej strane vidíme, že aj toto akože zaberá na tých občanov, že veľakrát volia práve toho, koho vidia. V niektorých mestách, pokiaľ viem, napríklad aj v Žiline ohlasil to aj pán Ráši v Košiciach, že už teda plánujú skončiť s pozíciami primátorov, teda kandidovať už nechcú. Znamená to teda, že akoby pre tých voličov bude také otvorené pole tých nových kandidátov. Čo je možno pre tých kandidátov na primátorov v takýchto väčších mestách, ale niekedy aj v tých menších obciach potrebné, teda ak sú to fakt len nováčikovia, dá sa tak povedať, nie staronoví kandidáti, čo je pre nich dôležité také zvoliť, aby naozaj možno tá kampaň bola úspešná? Takže samozrejme je to komunikácia s ľuďmi, to je samozrejme kľúčové v každom prípade. Títo noví kandidáti by teda mali sa poučiť aj z chýb svojho predchodcu. Samozrejme, keď nasľubujú tí noví kandidáti to, čo nasľuboval predtým jeho predchodca, alebo niečo ešte bombastické, že tí ľudia sú voči tomuto kvázi celkom odolní a skeptickí, pretože to berú ako nejaké plané sľuby. Takže myslím si, že v týchto voľbách, ale aj v tých nadchádzajúcich, ktoré budú nasledovať potom, je treba zaujať aj tú mladú generáciu, dostať ich k voľbám. To je jeden z kľúčových faktorov, ktorý môže pomôcť tomu človeku vyhrať voľby, keď napríklad nejaký kandidát nalechne mladých ľudí a donese ich k voľbám. V tomto prípade sa dá hovoriť o tom, že veľkým faktorom môžu byť vlastne tie sociálne médiá, napríklad Facebook a tak ďalej, Twitter, kde vlastne on môže postovať nejaké svoje. Znamená to teda, dá sa tak povedať, že ten kandidát nový alebo nováčik, ktorý by chcel preraziť, tak má nastaviť, dá sa povedať, nové, ale zrealizovateľné témy. Áno, samozrejme, ako vravím ešte raz, teda snažiť sa podchytiť tú mladú generáciu, dostať ich voľbám. Hovorí sa napríklad, že prezidentské voľby sú predzvesťou tých parlamentných, teda v súvislosti s nejakou podporou politických strán a tak ďalej. Dá sa možno niečo čítať vám ako politológom aj z tých výsledkov komunálnych volieb do budúcna? To znamená napríklad
Vždy sa hovorí o rozdelení alebo o farebnosti tej politickej mapy pomyselnej po každých voľbách. Dá sa to aj v prípade týchto volieb? Ja si myslím, že v týchto voľbách je to trochu odlišné a ukázali to aj predošlé voľby, keď velikánske pomery poslancov v týchto zastupiteľstvách boli práve nezávislí kandidáti, čiže tá stranickosť sa de facto z tejto komunálnej politiky jakýmsi spôsobom vytraca. Ale to zase neznamená, že tá podpora tých politických strán je tu nejako marginálna alebo bagatelizovaná. Mm-hmm. Ak ste v úvode hovorili o tom, že vlastne počas toho komunistického režimu ten záujem voličov práve preto, že tie voľby boli združované, tak bol naozaj vysoký kvôli tomu, že prichádzali k tým volebným urnám. Tak ako je to v súčasnosti? Majú ľudia záujem práve o tú komunálnu politiku, o to, čo sa priamo pri nich v tých obciach, mestách deje? Tak tá účasť nie je nejako extrémne slávna, drží sa zhruba okolo 50%, čo sa týka celoslovenského priemeru. V tých väčších mestách je to samozrejme niekedy viacej, v tých menších menej. A to samozrejme nie je pravidlom svoje malé mesta, kde je veľká volebná účasť. Mm-hmm. Čo sa ešte tohto týka, tak vzhľadom na to, že to tých 50% na Slovensku, to nie je až taký podpriemer. Voľby do Národnej rady sú okolo 60% priemerne. Ale čo sa týka napríklad voľby do samosprávnych krajov, tak nikdy ešte nepresiahli celoslovenský priemer viac ako 30%. Mm-hmm. Čiže oproti týmto voľbám je to ešte celkom slušná účasť. To, ak sa nemýlim, bolo vlastne minulý rok, že ako by bola taká historická tá účasť v tých krajských, respektíve voľbách do orgánov vyšších územných celkov. No, tú tému vlastne rozvíril Marián Kotler v Banskobystrickom kraji, ale teda ani takéto rozvírené vody nepresiahli teda tú 30% účasť. No a ak by sme mohli hovoriť aj o tom, že ako je to s predvolebnou kampaňou, či už ju vôbec robia aj tí kandidáti na obecných poslancov, možno niekedy v menších, väčších obciach, samozrejme v mestách. Ako je to teda s ňou, kedy ju môžu začať, dokedy ju vôbec môžu urobiť a či existuje nejaké volebné moratórium? Mm-hmm. Takže čo sa týka s tým začatím politickej kampane, tak ono to, nedá sa to tak presne definovať, pretože niektorí tí poslanci v mestských zastupiteľstvách si tú volebnú kampaň už robia de facto celé volebné obdobie. Áno, počítajú s tým, že budú chcieť voliť aj ďalšie volebné obdobie, čiže tá volebná kampaň prebieha de facto neustále, otázne je v akej veľkosti. Mm-hmm. No čo sa týka volebného moratória, tak mali sme kedysi rozdielne zákony pre jednotlivé voľby. Teraz ich už máme pre všetky voľby rovnaké. Volebné moratórium sa začína 48 hodín pred dňom konania volieb, teda respektíve 2 dní pred voľbami. A čo sa týka nejakých politických prieskumov, tak tie nemôžu byť prezentované 2 týždne pred konaním volieb. No ale neviem, či tie politické prieskumy v rámci komunálnych volieb bývajú až také časté. No, tie časté nebývajú, ale tak nejaký kandidát si ich môže dať spraviť na požiadanie, kde vyjde celkom s dobrými číslami a potom to zverejní. Čiže môže si takýmto spôsobom... Asi najmä v tých väčších mestách. Áno, čiže môže si takýmto spôsobom pomôcť. Niekedy bývajú voľby vyhlásené teda aj za neplatné. Už sme to hovorili napríklad vtedy, ak je jeden kandidát na starostu primátora a rozhodnú sa občania, teda že ho nezvolia. Čo teda môže byť toho príčinou? Takže tých príčin môže byť viacero. Napríklad jednou z príčin môže byť, respektíve, aby boli voľby vyhlásené za neplatné, to môže spraviť iba ústavný súd a musí byť teda vážne podozrenie, respektíve musia byť preukázané riadne dôvody, prečo by mala byť tá voľba neplatná. To môže byť napríklad, ja neviem, sfalšovanie hlasovacích lístkov, prípadne nejaké podozrenie, že tí voliči, respektíve tie voľby, dopadli diametrálne odlišné s vôľou teda občanov. A de facto musí o tom rozhodnúť aj ústavný súd. No a kedy sú teda vyhlásené tie doplňujúce voľby? Prečo a kedy sa konajú? Takže tie sa môžu konať v rôznych prípadoch. Napríklad to je v prípade, keď tento kandidát je stíhaný, respektíve odsúdený, tým jeho mandát končí. Potom to môže byť v prípade, keď je na výber iba jeden kandidát a ľudia ho nezvolia. O čom sme už hovorili. O čom sme už de facto hovorili, tým pádom sa konajú doplnkové voľby a potom ešte to môže byť ten prípad, že sa kandidát tohto mandátu vzdá a tým pádom musia byť vyhlásené doplnkové voľby a vlastne sa volí nový kandidát. Ako je to s volebnými komisiami? Vlastne vieme, že vždy, keď prídeme do tej volebnej miestnosti, sedí tam niekoľko ľudí, niekedy ich býva menej, niekedy veľmi veľa, až prekvapivo. Čo ten počet ovplyvňuje a ako sa tí ľudia vôbec do tej komisie vyberajú?
Tak de facto tí ľudia by sa do tej komisie mali vyberať, tí, ktorí sa tam akože prihlásia, tak z nich teda sa vyberú nejakí tí zastupcovia do volebných komisí, ale sú to väčšinou aj nejakí ľudia z politických strán, aby de facto bola zabezpečená nejaká tá férovosť pri počítaní tých hlasov, aby tam nevznikli nejaké nezrovnalosti. Už ste hovorili, že ak sú napríklad voľby vyhlásené za neplatné, tak o tom musí rozhodnúť až ústavný súd, ale predsa len nad samotnými voľbami každými, ktoré sa u nás v Slovenskej republike konajú, nesie dohľad, teda kto drží ten dohľad nad tým, aby boli tie voľby správne, v poriadku, sčítanie hlasov, potom také tie celoslovenské štatistiky. Mm-hmm, tak samozrejme je to ústredná volebná komisia, ktorá vlastne dohľada nad spočítavaním aj nad výsledkami jednotlivých volieb a potom tieto voľby ešte kontroluje štatistický úrad. Mm-hmm. To znamená, že budeme si teda musieť počkať na to, kedy pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky vyhlási termín tých volieb. Podľa toho, ako som pozerala vlastne spred 4 rokov, tak teraz to vychádza, myslím, buď na 3. alebo 10. novembra. Uh-huh. Tak čo si vymyslíte možno o tých výsledkoch? Budú nejaké výrazné zmeny, povedzme, v tých väčších mestách? No, v tých väčších mestách, čo sa týka v tých poslancoch, tam by som asi tie veľké zmeny neočakával. Uvidíme skôr v tých mestách, kde sa už tí primátori rozhodli znova nekandidovať, že nejakí tí primátori vyhrajú, kto dokáže najviacej osloviť mm-hmm. tých svojich voličov. A teda uvidíme, že aké metódy pri tom použije a ako mm-hmm. to vypadne. Dôležitá bude teda určite aj predvolebná kampaň, samozrejme. Ako pri každých voľbách. Mm-hmm. Pán Klimaček, ďakujem, že ste prišli do štúdia. Prajem všetko dobré. No a možno potom po voľbách sa opäť stretneme a zhodnotíme, ako to ďakujem pekne za pozvanie. Tak, milí televízni diváci, na jeseň tohto roku sa budú konať komunálne voľby. Určite sa potom vyberte k volebným urnám. Počkáme si na vyhlásenie toho konkrétneho termínu. No a budeme sa potom samozrejme aj tejto téme venovať v ďalších diskusiách alebo v správach z raja. Nenechajte si ujsť ani jedny z nich. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.